Pekný dobrý deň. Vítam vás na webinári spoločnosti Cender, tentokrát na tému Ako správne sprevádzkovať a vyregulovať systém vetrania s rekuperáciou. Čo sa dnes dozviete? Najprv si povieme, ako sa to bežne realizuje, bohužiaľ bežne realizuje, a ako sa to nemá a prečo sa to takto nemá. Najčastejšie chyby pred a pri samotnom spustení a vyregulovaní toho systému a hlavne si ukážeme, ako to nerobiť. Následne si povieme, ako to realizovať správne, na čo si dať pri tej realizácii a spustení pozor, čo sa vyvarovať, aké meracie prístroje používame pri meraní jednotlivých výkonov a objemu, ako to správne spustiť a ako to správne vyregulovať. Následne po spustení a vyregulovaní realizujeme zaškolenie obsluhy, takže si krátko povieme, čo to zaškolenie obsluhy znamená, čo obsahuje a ukážeme si to na konkrétnych príkladoch. Ešte pripomeniem, že ak máte akékoľvek otázky, môžete nám ich posielať v priebehu tohto webinára do chatu. Na konci webinára samozrejme zodpovieme na vaše otázky. Pokiaľ nás pozeráte zo záznamu a nemohli ste to pozerať online, zašlite nám akékoľvek vaše otázky e-mailom na e-mailovú adresu info@cender.cz. Všetko začína pri správnom návrhu. Ak mám správny návrh, môžem správne realizovať spustenie a vyregulovanie. Pretože od toho správneho návrhu vzduchových množstiev do jednotlivých tých miestností sa odvíja potom aj to správne spustenie. Ak ste montážnici, môžete si k nám nechať spracovať bezplatne návrh vetrania, kde vám rádi spracujeme tento návrh aj s požadovanými vzduchovými množstvami pre jednotlivé miestnosti. Ako sa to bežne realizuje a nemá? Myslím si, že čakáte nejaký obrázok, ako sa to realizuje. Bohužiaľ, tá odpoveď je jasná. V drvivej väčšine sa to nerealizuje vôbec. To znamená, vo väčšine prípadov, tak ako sa my stretávame v praxi, to mnohokrát nie je zrealizované vôbec. A ak náhodou je, tak je to nerealizované úplne správne, bez preškolenia, bez skúseností, jednoducho nejako. Alebo sa to iba zapojí do zástrčky, veď to nejak fungovať má, takým systémom a je to. Doslova. Aké sú tie nesprávne inštalácie alebo nedokončené inštalácie, ak to môžem takto povedať? Ak tá inštalácia nie je dotiahnutá do výsledného konca, nemôžeme spustiť a vyregulovať pre nesprávne napojenie potrubia, jednoducho prehodený prívod odvod alebo nesprávne zvolená jednotka, ľavá a pravá, netesnosť jednotlivých spojov, prípadne napojenie do samotnej rekuperačnej jednotky, nenapojenie sifónu na odvod kondenzátu, prípadne bez exteriérových mriežok, bez finálnych vyústiek, ventilov alebo nenapojenie samotného ovládania. Ak čokoľvek z tohto, čo vidíte, nie je realizované, ťažko budeme realizovať spustenie a vyregulovanie a rozhodne to vyregulovanie a spustenie neprebehne správne prv, než neodstránime všetky tieto nedostatky. A tie nedostatky na tých stavbách, s ktorými sa stretávame dennodenne, je viacero. Či už inštalácie, ktoré sa mnohokrát možno ani nedajú vyregulovať, ak vidíme ten obrázok, alebo ak posielame, dajme tomu, aj našich autorizovaných partnerov na spustenie a vyregulovanie a chceme, aby po montáži nejakého inštalatéra montážnej firmy išli spustiť a vyregulovať, tak si nechajú poslať nejaký feedback od toho zákazníka, ako to vyzerá v tej technickej miestnosti, ako je osadená rekuperačná jednotka, či má alebo nemá nejaký revízny otvor na rozdeľovacie boxy. U nás v tomto prípade 3 v 1, rozdeľovací box, tlmič hluku a servisný box. Ak prídu takéto fotky, tak ten montážnik aspoň vie, čo ho čaká. A z týchto fotiek by mnohí predpokladali, že všetko vyzerá korektne, správne, revízny otvor máme, rekuperačná jednotka je osadená, vidno, že je napojená aj izolovaným potrubím na exteriérovú časť, dokonca izolovaným potrubím aj na tú interiérovú časť. Keď sa na tú inštaláciu pozrieme troška bližšie a začnem od toho exteriéru, tak samozrejme vidíme, že na tej fasáde ešte fasáda dokončená nie je, to znamená, nie je tam finálna omietka. Vidno vývod tej izolovanej rúry smerom von na fasádu, nie sú osadené vonkajšie briežky,
musíme ich mať osadené, aby nám nevniklo do toho potrubia pri spustení a vyregulovaní čokoľvek, čo by sme nechceli, niečo nežiadujúce. A samozrejme zvoliť správne finálne produkty na tom exteriéri, aby mali protihmyzovú nejakú mriežku, aby nám tam nejaký väčší hmyz nevbehol. Prípadne, aby neboli osádzané zárovno s tou fasádou a nezatekalo nám po tej mriežke niečo a nešpinilo zbytočne samotnú fasádu. Pokiaľ sa bavíme o tom interiéri, tak chceme mať jasno, aby to dopojenie bolo správne. Na obrázku vidno, že máme revízny otvor. Akurát ten revízny otvor je príliš malý, hoci sa sádrokartonista vyhral. Stále nám nestačí na to, aby sme vedeli buď demontovať rozdeľovacie boxy, alebo mať prístup pre budúci možný servis, prípadné čistenie samotných potrubí. Čo sa týka pripojenia do rekuperačnej jednotky, na začiatku som hovoril správny prívod, správny odvod. V tomto prípade nebol správne napojený prívod a odvod do tej interiérovej časti. Jednoducho potrubia boli prehodené. To, čo sme mali privádzať, sme odvádzali. A to, čo sme mali odvádzať, trebárs WC kúpeľňa, tak tam sme ten vzduch privádzali. A čo sa týka exteriéru, dopojené flexibilným potrubím, izolovaným, taký univerzálny produkt, ktorý hodne často inštalatéri chcú používať, pretože sa im s tým pracuje jednoduchšie. V tomto prípade ale oveľa jednoduchšie bolo dopojiť to pevným potrubím, pretože tam nič nebránilo v dvoch kolenách a napojenie do jednotky. V tomto prípade ten montážnik použil flexibilné. To nesprávne dopojenie je už na tom hrdle, že tá izolácia proste nie je až na samotnom hrdle a tým pádom nemáme veľkú časť izolácie a bude tam vznikať kondens. A na druhej strane to flexibilné pripojenie a tá samotná rúra zvádza k tomu, že ju hodne zmrštím, hodne pomačkám a ten vnútorný priemer už nie je taký, aký potrebujeme, v tomto prípade 160 a o hodne menší. Vzniká tlaková strata, ktorá má za následok vyššiu hlučnosť, vyšší výkon, vyššiu spotrebu a samozrejme ďalšie nežiaduce aspekty z tohto. Čo sa týka dopojenia, aby všetky spoje boli dokonale tesné. Samotné potrubie Confopipe Compact je na to prispôsobené, má to vždycky péro a drážku, dvojité zámkové tesnenie, ktoré do toho pekne spadá. V tomto prípade ale montážnik použil to, že odrezal to potrubie natupo, bez toho zámku, bez péra a bez tesnenia. Vznikla tam malá netesnosť a tá malá, posúďte sami, či to je malá alebo nemalá. Koniec koncov dostaneme sa k tomu práve pri nameraní tých hodnôt, či je to problém alebo nie. Ale už pri tejto inštalácii ešte sme ani nezačali spúšťať a vyregulovať. Vidíme, že ten problém niekde nás ešte len počká. To znamená mať všetky tesnenia urobené tak, ako to má byť, skontrolovať vhodnosť všetkých pripojení, čo sa týka interiéru. Toto je bohužiaľ ale časť, do ktorej málo kto vidí, pretože je schovaná nad sádrokartónom a mnohokrát už nie je možné vidieť, čo je nad tým sádrokartónom, ako tie jednotlivé potrubia sú dopojené. Na tom ľavom obrázku krásne vidíte, že potrubie síce je do nejakého kovového vyústenia zasunuté, ale bohužiaľ bez testenia. To znamená, zase nám tam bude unikať nejaký výkon, nejaký objem vzduchu. A na tých ďalších obrázkov dokonca nekompatibilný produkt, ktorý je vytlačený iba na 3D tlačiarni, hodne tenkostenný, na hrubo orezaný a zase to tesnenie na vstupe do toho komponentu bolo tak netesné, že unikal hodne veľký objem toho vzduchu. Takisto to, čo je schované pod sádrokartónom, je nejaký rozdeľovací box. Niekedy ten rozdeľovací box má jeden vývod, ktorý treba zaslepiť, pretože nebolo až toľko potrubia na konkrétny rozdeľovací segment. A aj tu vidno, že to zaslepenie bolo urobené iba nejakou jednoduchou páskou, bez tesnenia, prípadne nejakou zátkou, zase bez tesnenia a zase budeme mať nejaký únik, ktorý nám mnohokrát môže v konečnom dôsledku potom chýbať. Ak aj sme urobili všetko správne a tá inštalácia prebehla korektne, hodne často sa stáva, že na základe tlaku zákazníka montážnici chcú vyregulovať oveľa skôr, ako by bolo potrebné, to znamená príliš skoro, ešte stále prebiehajú totiž nejaké práce, či už stavebné alebo stolárske, je tam vysoká prašnosť, bude tam vysoká vlhkosť práve z mokrých procesov pri tej stavbe. Veľká prašnosť, ktorá sa samozrejme môže dostať do toho potrubia a skončí zase na filtroch.
chceme ochrániť tú jednotku od takéhoto veľkého, enormného množstva, či už vlhkosti alebo prachu. A samozrejme bude to mať výrazný vplyv potom na funkčnosť, životnosť a aj záruku a v konečnom dôsledku na celkový pocit toho zákazníka, aký dojem z toho nadobudne. To znamená, vždy chceme spúšťať a vyregulovať až po dokončení všetkých prác, ktoré na tej stavbe sú. Ako hovorím, až keď sa ten zákazník ide nasťahovať, domáca pani si povesí záclony, vtedy chceme my spúšťať a vyregulovať, aby sme mali všetko dokončené tak, ako má. Potom môže prebehnúť tzv. Nesprávne spustenie a aké riziká v tom sú. Mnohokrát to ten zákazník alebo montážnik zapojí iba do elektrickej siete, tým pádom jednotka zostane vo výrobnom nastavení, či ten výkon je dostatočný, či ho nie je málo alebo príliš veľa. Logicky do najkratšej trasy pôjde najväčšia kubatúra a do najdlhšej najmenej toho objemu výkonu toho objemu vzduchu. A bude to mať výrazný vplyv na samotný výkon tej rekuperačnej jednotky, odhliadnúť do toho, že tá hlučnosť bude výrazne vyššia, bude vyššie prúdenie, rovná sa vyššia rýchlosť prúdenia toho samotného vzduchu. Ten klient môže cítiť, že to bude mať až pocit prievanu, vyššia spotreba, samozrejme vlhkosť, tvorba plesní, zdravotné hľadisko a zase to bude mať výrazný vplyv na samotnú funkčnosť a celkový pocit toho zákazníka. Nehovoriac o tom, že v takomto prípade asi nemôžeme hovoriť, že ten systém bude rovnotlaký, to znamená, koľko privediem, toľko aj odvediem z toho interiéru a bude tam výrazný nerovnotlak. Ak to spustím nesprávnym spôsobom, ten objem, nerovnotlak, či už celkový, alebo po jednotlivých izbách a po jednotlivých výuskách môže mať výrazný vplyv na fungovanie správneho systému. Príliš veľa, bude to hlučné, vyššia spotreba, vyššia vlhkosť, príliš nízka vlhkosť, výrazne vyšší rýchlosť toho prúdenia vzduchu, to znamená až pocit prievanu. Ak to bude zase príliš málo, bude tam nekvalitný, vydýchaný vzduch s výrazne vyšším CO2, prípadne môže byť výrazne vyššia vlhkosť, ktorú naopak by ten klient chcel odsávať. Ak chceme správne spustiť a vyregulovať, vždycky začíname tým návrhom. Ak máme návrh, čo mnohokrát ani nie je, ak máme návrh so výpočtom jednotlivých vzduchových množstiev pre konkrétne miestnosti, tak môžeme systém spustiť, vyregulovať tak, aby sme ho urobili správne, aby sme ho urobili podľa noriem, ako to norma hovorí, aby to urobila odborne preškolená osoba, nie tá, ktorá to chce iba skúšať, ale naozaj ten, ktorý sa tomu rozumie. Samozrejme za predpokladu správnej realizácie. A my vždy odporúčame, aby to robil niekto, kto naozaj preškolený je. Radi vám odporúčime našich autorizovaných partnerov Cender, ktorí to realizovať určite vedia. Ak to idú realizovať, vždycky skontrolujú tú inštaláciu, či je správny prívod a odvod, či je exteriér a interiér dopojený správne, či máme napojenie na kondens, či je zapojené ovládanie. Skontrolujeme interiérovú časť, tak aby sme mali zatvorené všetky okná a dvere a mohli systém spustiť tak, ako je to požadované. Nastavíme základné parametre na rekuperačnej jednotke, to znamená dátum, čas, nadmorská výška, ktorá môže výrazne ovplyvňovať ten systém, umiestnenie tej jednotky, či je ľavá alebo práva, na ktorej strane máme tú interiérovú časť, napojenie kondenzu, ak je to potrebné, a nastavenie jednotlivých výkonov, to znamená v prvom rade kontrola maximálneho objemu tej rekuperačnej jednotky. Ako náhle spustíme jednotku, hlavne Comfort RQ, tak ona nám vie urobiť tzv. Checklist, že spustí jednotku na maximálny výkon a skonfrontujeme, či jednotka, ktorá má maximálny výkon 350 m3 za hodinu, reálne aj ten výkon dá. A pokiaľ ho nedá výrazne menší, tak vieme, že tá chyba nastala niekde pri už samotnej inštalácii a nemusíme pokračovať ďalej v tom spustení a vyregulovaní, ale budeme hľadať chybu, kde tá inštalácia nie je urobená korektne alebo správne. A následne nastavujeme jednotlivé výkony pre rôzne režimy v tom interiéri. To znamená nejaký bod neprítomnosti, EVA, kedy nie sme doma, nejaký najnižší možný výkon tej rekuperačnej jednotky, stupeň 1, tzv. Nočný režim, kedy chcem, aby som mal dostatočnú kapacitu
toho vzduchu, ale nie na úkor nejakej vyššej hlučnosti. 2 stupeň, to znamená denný režim, alebo ak chcete návrhový, ten, ktorý sme navrhli, alebo ak chcete ešte inak, nominálny podľa noriem. A nejaký maximálny režim, 3, boost, nárazové vetranie na to, aby som nárazovo vedel ten systém vyvetrať. Následne celý systém regulujeme na stupni 2, to znamená na tom najpoužívanejšom dennom režime. Jednotka spustí systém v 2 výkone, to znamená na tú návrhovú hodnotu, ktorú sme si v návrhu navrhli, a drží tento výkon a my máme čas na to, aby sme zmerali všetky výustky, respektíve komplet celý súčet prívodu a odvodu a zistili aktuálny stav po jednotlivých výustkách na konkrétnych ventiloch v každej jednej izbe a spísali si nejaký súčet všetkých prívodov, súčet všetkých odvodov. Zistíme rozdiel medzi jednotlivými výkonmi, to, čo reálne dáva rekuperačná jednotka a to, čo sme reálne namerali tým súčtom. Ak tam máme nejaký rozdiel, zistíme príčiny. Netesnosť, zlé dopojenie, prívod zamenený za odvod a tak ďalej. Podobne ako to vidno na tomto obrázku, že už tam vidíme nejaké netesnosti a vieme, že najprv budeme odstraňovať ten problém, až potom pokračovať v samotnej regulácii. A čím to meriame, sa pôjdeme pozrieť fyzicky na aké prístroje na to používame, ako realizujeme to samotné meranie. My používame prístroje Testo, po viacerých našich praktických skúsenostiach sa nám osvedčili ako najpoužívanejšie, hoci sme prešli viacerými. Tým najčastejším anemometrom je anemometer Testo 417, ktorý máme naozaj odskúšaný, používajú aj naši autorizovaní partneri. Certifikovaný produkt, ktorý naozaj spĺňa všetky tie naše očakávania, ktoré od neho máme, plus nadstavce, ktoré sú na jednotlivé samotné finálne výustky, či už je to kuželový nastavec na tie bežné mriežky alebo tanierové ventily, alebo väčší nastavec na väčšie štvorcové mriežky, prípadne predĺžovací nastavec, alebo ak chcete usmerňovač prúdenia vzduchu, ktorý dokáže regulovať ten prúd vzduchu z nejakého rotačného na lineárny, tak aby to meranie bolo čo najpresnejšie. A to, ako to fyzicky robíme, si pozrieme na obrázkoch. Tým, že používame predĺžený samotný nástavec, tak mnohokrát nepotrebujeme rebrík, dokážeme to urobiť pohodlne bez použitia nejakého rebríka. Na obrázku krásne vidno, že v technickej miestnosti pri tej inštalácii, ktorú ste videli na začiatku, sme zmerali na odvodnej výustke nejaký parameter a Testo nám krásne ukázala, že to naopak nie je odvod, ktorý tam sme pôvodne chceli, ale že namiesto odvodu privádzame ten vzduch a montážnik, autorizovaný partner Zehnder okamžite zistil, že je prehodené prívodné potrubie s odvodným a nemusel pokračovať v ďalšej inštalácii. Samozrejme, niekde ten predĺžovací adaptér nám úplne nemusí splniť požadovanú funkčnosť. Keď tá výuska je príliš vysoko, tak použijeme iný predĺžovací adaptér až lešenie. Zákazník si takto zvolil tú prívodnú výustku vo veľkej galérii. Hold, to meranie je vtedy oveľa náročnejšie. Ale aj na tomto obrázku vidno, že aj napriek tomu, že tá výuska je tak vysoko, chceme mať istotu, že sme zmerali tú požadovanú kubatúru aj v tejto výške, hoci to stojí kopec úsilia posadiť to lešenie do toho obyváku, aby sme to fyzicky zmerali. A čím to robíme? Ako regulujeme ten systém, sa pôjdeme pozrieť do našej školiacej miestnosti, aby sme si to ukázali na fyzicky živých produktoch. Takže pokračujeme v našej školiacej miestnosti. Ja len pripomínam, že akékoľvek vaše otázky nám môžete posielať do chatu. Tí, ktorí pozerajú zo záznamu, tak zase na našu mailovú adresu info@zehnder.cz. Na konci webinára radi odpovieme na akúkoľvek vašu otázku, ktorú pošlete počas webinára do chatu.
Hovorili sme o meracom prístroje Testo, takže takto vyzerá fyzicky, predĺžovací nastavec s kuželovým ukončením, tak aby sme akýkoľvek tánierový ventil vedeli pekne obopnúť a to meranie bolo presné. Samozrejme pri tom odvode nevyhnutný kuželový nastavec, aby to meranie vôbec malo zmysel, aby tá hodnota bola správna. Mimochodom, čo sa týka toho testa, výhodou je, že vie krásne ukázať na tom displeji, či to je prívod alebo odvod. Tá šípočka nám vie pekne ukázať, že či privádzame alebo odvádzame, aby sme mali istotu, že či není prehodený práve ten prívod oproti odvodu. A hovorili sme si o tom, čím regulujeme. My regulujeme škrtiacimi setmi. Sú to také jednoduché brčka, kde na konci toho konfosetu, toho škrtiaceho elementu, meníme finálny okružok. To znamená, zmenou veľkosti jednotlivých okružkov meníme percentuálne, uberáme ako keby na tej konkrétnej trase. A vždy sa snažíme ten regulačný set dávať už do priamo rozdeľovacích boxov, ktoré vlastne máme v technickej miestnosti. To znamená, máme niekde rozdeľovací box s nejakou koncovou doskou, ako touto napríklad, a ten škrtiaci set dávame do konkrétnej trasy, aby sme priškrtili danú trasu, ktorú chceme priškrtiť. Za predpokladu, že sme si poznačili, ktorá trasa je ktorá a máme v tom jasno. Aby sme zase s domácim užívateľom potom nelokalizovali, ktorá výustka je halo, obývačka, super, tak strávime ďalšiu hodinu pri tom regulovaní. To znamená, buď to dávame priamo do toho koncového elementu. Výhodou tohto je, že máme už jasnú kubatúru do konkrétnej trasy. To regulovanie môže byť výrazne rýchlejšie, aj keď na pohľad sa možno zdá komplikovanejšie, ale môže byť výrazne rýchlejšie. A tá kubatúra do tej trasy už ide s takou rýchlosťou, ako potrebujeme a v tom objeme, aký potrebujeme. Ak to nevieme inštalovať priamo do rozdeľovacieho boxu, vieme to inštalovať aj do konkrétneho finálneho produktu, ktorý je niekde hore na strope. A zase, pokiaľ mám trúbku, ktorá je v tom komponente a ja ju už mám v tom strope pod sádrokartónom nainštalovanú, tak ten škrtiaci element viem strčiť do tej trúbky aj neskôr. To znamená, viem ho tam dostať aj cez nejaký finálny produkt, ktorý do toho umiestniť viem. Jemné doladenie samotného výkonu môže byť urobený aj na koncovom elemente, ale nemal by to byť primárny typ tej regulácie. Viem si jemne doštelovať už tú pozíciu na konkrétnu kubatúru, záretovať a na tom tanierovom ventili viem definovať, aká to je miestnosť konkrétna, kde mám umiestnený ten produkt, pokiaľ mám tanierové ventily 2 v tom priestore a akú kubatúru, prípadne na akú pozíciu som nastavil ten tanierový ventil Luma. Čo sa týka toho prívodu, výhoda je, že pokiaľ to záretujem, tak ten užívateľ už to nevie nejakým spôsobom rozštelovať. Pri Lune iba spomeniem, že vieme aretovať 1/3 toho tanierového ventila, aby sme usmernili ten prúd toho vzduchu tam, kam ho chceme a naopak nepúšťali ho tam, kam nechceme. Po stene niekde dozadu na krk, aby to prúdenie bolo optimálne. Samozrejme, to jemné doladenie môže byť urobené aj na odvodnom ventile, to znamená, viem si jemne doštelovať aj odvodný ventil, ktorý má už na sebe kuželový filter, dokonca u nás gratis v cene ventil za rovnakú cenu s filtrom ako bez filtra, tak aby sme ochránili to potrubie pri odvode z kuchyne, z kúpeľne, z WC, aby sme ho nemuseli do budúcna nejakým spôsobom pracne čistiť. To znamená, takto vyzerajú tie pozície na prívodnom ventile alebo odvodnom ventile Luna. Tá finálna inštalácia môže byť aj realizovaná nielen pekne, pre nás je najdôležitejšie, aby bola realizovaná funkčne. To znamená, to funkčné hľadisko, aby sme naozaj mali tú kubatúru v tej miestnosti takú, ako chceme, je najdôležitejším parametrom. To, čo sme navrhovali, sme reálne aj fyzicky dosiahli a na to nám slúži protokol o spustení a protokol o vyregulovaní. Vždy po akomkoľvek spustení alebo akomkoľvek vyregulovaní, či už nami, servisnými technikmi Cender, alebo autorizovanými partnermi Cender, je vypísaný protokol o spustení, kde sú všetky inštalácie definované, kde máme umiestnenú rekuperačnú jednotku, či sú prístupné rozdeľovacie boxy, aké izolované potrubie sme použili. A takisto aj protokol o vyregulovaní, kde každá jedna miestnosť je zapísaná, čo sme chceli dosiahnuť, návrh, nominál, plán, prvé meranie, meracím prístrojom Testo,
druhé meranie, prípadne čo sme regulovali, čo sme škrtili v tom protokole, ktorú miestnosť a na koľko percent nejakým regulačným setom a čo sme vo finále dosiahli, akú kubatúru. Všetko to, čo sme namerali reálne, tak sa snažíme si nebrať tú domácu úlohu domov. To znamená, ak sme už niečo namerali, protokol vypísali, tak sa snažíme ho zákazníkovi nechávať u seba doma v tej prednej kapse rekuperačnej jednotke. Ktokoľvek po nás, po našich autorizovaných partnerov Cender príde k tomu zákazníkovi, má jasnú informáciu, čo sme spustili a čo sme vyregulovali, na aké stupne sme to nastavili, aby klient mal absolútnu istotu, že od návrhu po realizáciu síce ubehol nejaký čas, prebehlo kopec práce, ale výsledok je taký, aký po finále ten klient zrejme od toho očakával, aký by v skutočnosti vlastne aj mal byť. Určite nechceme odísť po spustení a vyregulovaní od zákazníka bez toho, aby sme kratučko zaškolili obsluhu. To znamená, to zaškolenie obsluhy spočíva v takých 4 zásadných bodoch. Tá prvá, musím predstaviť tomu klientovi funkciu systému a možno práve tie vplyvy na správnu funkciu toho systému. Aby ten systém fungoval správne, ako používať okná a tak ďalej. Zaškoliť tú obsluhu aj na základe spôsobu ovládania samotnej jednotky, či už na displeji, alebo pomocou aplikácie v telefóne, alebo pomocou nejakého inteligentného systému, to znamená nadradeného nejakého systému. Musím klientovi vysvetliť najzákladnejšiu správnu údržbu z pohľadu toho zákazníka, toho užívateľa. Teraz neberiem toho inštalatéra, toho servisáka, ale zákazníka, užívateľa. To znamená, ako sa starať o systém, ako vymeniť trebárs filtre, ako si ich skontrolovať, na ktorej strane je ten správny filter, že ten exteriérový je hustejší, dokáže zachytiť jemnejšie čiastočky, to znamená aj PEL, ktorý má 1 mikrón, a na interiérovej časti mi stačí štandardný prachový filter s pôvodným označením G4, dnes Isocores, alebo ak chcete, tak EPM10, to znamená čiastočka veľkosti 10 mikronov, nie jeden ako ten exteriérový. Ako často meniť filtre, ale myslím si, že toto už je debata na najbližší webinár, v ktorom sa budeme o týchto veciach zmieňovať podrobnejšie. Ale čo sa týka samotného ovládania, či už čidlami CO2, čidlami vlhkosti, alebo aplikáciou, alebo nadradeným systémom, klientovi vysvetliť musím, ako to má ovládať manuálne, pokiaľ nemá žiadne iné vzdialené ovládanie, ako si nastaviť kalendár, aby mu tá jednotka v noci išla do iného režimu, cez deň do iného režimu, ovládanie aplikáciou cez mobil, stiahne mu aplikáciu, ukáže mu, ako to môže ovládať, aby som mal istotu, že to naozaj vie. A vysvetliť mu, že tá filtrácia je naozaj dôležitá, nevyhnutná, aké filtre, aké čiastočky dokážu zachytiť, aby sme na jednej strane nepovedali niečo, čo nenaplní očakávania toho klienta, na druhej strane, aby sme ochránili tú jednotku, aby tá funkčnosť, životnosť tej jednotky bola maximálna. Pripomenúť, že originálne filtre dokážu zabezpečiť práve to, aby tá jednotka fungovala nepretržite, dlhodobo zachytila to, čo potrebuje zachytiť a predĺžili sme životnosť tej jednotky a mať vždycky sadu filtrov niekde pod pazuchou, keď idem inštalovať, spúšťať a vyregulovať, aby ak nastane situácia, ten zákazník mal čo vymeniť. To znamená vysvetliť všetky tie úkony, ale ako hovorím o správnej údržbe, výmene filtrov a ako sa starať o systém, budeme mať najbližší webinár zhruba za 2 mesiace. Radi si ho pozrite. No a ja čakám, že ste napísali množstvo otázok, takže radi vám ich zodpovieme na konci tohto webinára. Ďakujem za pozornosť zatiaľ. Tak, pevne verím, že ste si z dnešného webinára odniesli to podstatné. Webináre realizujeme primárne pre koncových užívateľov a pre začínajúcich montážnikov. Tí, ktorí sú skúsenejší, tak to bola pre nich taká krátka rekapitulácia. Pre tých, ktorí s tým začínajú, dovolte, aby som vás pozval na školenie, kde sa môžete o spustení a vyregulovaní dozvedieť podstatne viacej. S radosťou vás privítame v našom školiacom centre Cender Climate Centrum, to znamená akékoľvek podnety na školenie, prosím, adresujte na mailovú adresu školení @cender.cz.
Pevne verím, že ste nejaké otázky poslali, tak poďme si pozrieť, na čo tie dopyty boli. Máme tu prvý od pána Jiřího. Dobrý den, jaký je prosím optimálny postup připojení E350 do Loxon? Rekuperačnú jednotku Confoer E350 máme už priamo na svorkovnici s možnosťou dopojená 0,10 V. To znamená, ak chceme dopájať Loxon, vieme ho dopojiť priamo na rekuperačnú jednotku pomocou 0,10 V. Akurát upozorňujem, že je to iba nie obojstranná komunikácia, ale iba príkaz. To znamená, nevieme čítať dáta z jednotky, ale vieme akýkoľvek príkaz, ktorý pošleme z Loxonu pomocou 0,10 V jednotke dať ako rôzne výkonové stupne, ktoré si navolíte vy podľa toho, ako to máte v Loxone. Pozrieme ešte do sekcie otázky a odpovede, či tam máme nejakú otázku ďalšiu. V čete žiadnu ďalšiu otázku nevidím. To, čo sa najčastejšie pýtajú, či už zákazníci alebo montážníci práve pri spustení a vyregulovaní, je, kedy môžem tú jednotku spustiť. Môžeme spustiť jednotku, pokiaľ ešte nemáme usadené, dajme tomu, interiérové dvere. Vždy odporúčame, aby ten interiér bol urobený na komplet. To znamená, aby interiérové dvere už boli osadené, aby sme mali istotu, že tá dverná štrbina pod samotnými dverami bola taká, ako požadujeme, a aj, aby sme to vyregulovanie urobili, aj keď je, dajme tomu, ten nočný režim intimný, sú zatvorené všetky dvere a mali istotu, že tú kubatúru privádzame tam v takom množstve, ako máme, a aj odvádzame z tých ventilov v iných miestnostiach. Tá druhá otázka, či už môžem spustiť, keď ešte nemám dokončenú fasádu. Konec koncov aj vo webinári bola fotka na fasáde, ktorá ešte nebola dokončená a tam rieška nainštalovaná. Teoreticky nemusíme mať hotovú fasádu, pokiaľ ten proces vo výstavbe ešte není realizovaný. Čo je dôležité, pri spustení musíme mať nainštalovanú vonkajšiu mriežku, aspoň pre to spustenie a vyregulovanie, prípadne dočasne ju tam mať umiestnenú, aby sme nejaký väčší hmyz nedostali do rekuperačnej jednotky počas fungovania. Vtedy to treba urobiť tzv. Dočasne, tú mriežku nahodiť na pretrčajúce potrubie, tak ako bolo na tom obrázku, smerom do exteriéru a nejakou páskou ju uchytiť, aby to fungovanie bolo dočasné, kým sa nedokončí nejaká finálna fasáda. A to najpodstatnejšie možno mnohokrát z toho, čo vidíme na tých stavbách, prečo to my robíme, veď to zákazník primárne asi nezistí, či tú kubatúru má takú alebo onakú. My sa stretávame s celým tým rozsahom, kedy sa to nerealizuje. Od toho, že sa to nerealizuje vôbec, od toho, že niekto hovorí, že to má príliš vysoký výkon, že má prievan, že má pocit prievanu. Naopak, niekto hovorí, že má príliš vydýchaný ten vzduch, takže vnímame to veľmi intenzívne z pohľadu toho, aký feedback dostávame od tých koncových zákazníkov, či je to optimálne alebo nie je optimálne, a my nechceme to urobiť nejak, my to chceme naozaj urobiť zodpovedne. Viď zase ten príklad z toho obýváku, kde aj napriek tomu, že tá výuska bola tak vysoko, aj napriek tomu ju chceme zmerať a nechceme iba predpokladať, že tam je asi takáto kubatúra a to napísať do toho protokolu. Ešte tu je otázka od pána Jiřího, či ide použiť nový modul, ktorý má v sobie Modbus Confo Connect Pro. Pre jednotku Confoer Q áno, pre jednotku Confoer E350 bohužiaľ nie. Tento modul je určený iba pre jednotku Confoer Q. Dobrý den, jak najlépe propojiť jednotku Q350 s nadřazeným systémem, aby komunikácia byla obousmierná? Výborné, pán Jiří nám to v podstate už zodpovedal. Pri jednotke Confoer Q odporúčame produkt, ktorý sa volá Confo Connect Pro, ktorý v tej novšej verzii už má možnosť Modbusu, to znamená, tá komunikácia môže byť obojsmerná, bez ohľadu na to, aký nadradený systém inteligentný si zvolíte. Pokiaľ funguje na Modbuse, vie tá komunikácia byť obojsmerná, obojstranná, aj príkaz, aj čítanie parametrov z jednotky, a vtedy je to absolútne korektné. Posledná kontrola otázky a odpovede. Nepribudla žiadna. V čete
rovnako nové otázky nemám. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť tohto webináru. Teším sa na vás pri najbližšom webinári, ktorý pri téme systém vetrania s rekuperáciou tepla bude na správnu obsluhu a údržbu a čo všetko urobiť, aby ten systém fungoval správne. Pevne verím, že si ho radi pozriete. Tí, ktorí nemali možnosť pozerať live, tak nech sa páči, otázky, ktoré máte pri zhliadnutí zo záznamu, posielajte na našu e-mailovú adresu info@cender.cz. Prajem vám pekný deň.